Radost svetu, sex bude mať dnes. Ja budem mať sex, a to dnes. Zapálíme si sviečku a pohladkám jej tú ryťku. Dobre mi to padne, je to naše druhé rande. Lebo dnes sú Vianoce a sex budem mať dnes. Hej, miešam vaječný koňak. Má to jasne svietiť alebo len jemne žiariť? No, pozri sa, oslavujeme mier na zemi a dobrú vôľu voči ľudstvu, takže nech to svieti. Aleluja. Glória. Dnes večer mám sex s Glóriou. Štyri štetky a gazdíne, dve sťaté dvojičky. A potom súkromný tanec na hruške. Veselé Vianoce, Charlie. No, dobre, ďalšia časť Vianoc. Do toho, otvor to. Počkaj, najprv dám darček tebe, lebo som nezabudol. Čo, $100? Wow! Sám som ich vyberal. Teraz otvor svoj. Dobre. Vzrušujúce. Prd v spreji? Ešte ho nemáš, či áno? Nie, ja mám teba. S týmto sa fajn cestuje. Jake, práve som hovoril s mamou. Bude tu každú chvíľu. Nepozeraj sa na jeho darček, dostaneš to isté. Chlapček, som vzrušený. Tak nebuď. Keď hovoríme o darčekoch, veselé Vianoce. Nechám to na teba. Môžeš to otvoriť zajtra u mami, alebo... To môžeš roztrhať zubami ako besný šakal. Kúpil si mi nové Nintendo. Ja aj od Cerika Charlieho. Si mi dlžný $125. No, som práve... Toto je úplne super. Ďakujem, ocko. Ďakujem, strýko Charlie. Áno, áno, veselé Vianoce. Idem si to zapojiť. Nie, nie, nie. Odchádzaš. Strýko Charlie to zapojí. Aj ty už ideš však. Ale áno, pokojne. Plánujem stráviť štedrý večer úplne sám v kine, len aby si dnes večer mohol sexovať. Veď aj ty môžeš. Len si vyber to správne kino. Jake, je čas ísť. Papierové vreckovky a nedaj si semišové topánky. Hau, hau, hau. Je aj taká možnosť. V poriadku, počúvajte ma. Nie je tu žiadny večierok. Všetci musíte ihneď odísť, lebo sem príde nádherná žena a ja mám v úmysle opiť ju a sexovať s ňou. To je dobrý plán. A že na to, že ja už opitá som. Chlapče, neviem sa dočkať druhého dejstva.